Dnes by som vám rád niečo povedal o predĺženej kultivácii. Embryo má v prvý deň svojho života jednu bunku. V priebehu kultivácie embryí dochádza k nárastu počtu buniek v embryu. Ak realizujeme transfer, teda vklad embrya do maternice, prípadne zmrazenie a úschovu embrya do budúcna, do 3. dňa embryo má optimálne 8 až 12 buniek. Ak embryo, alebo teda skupinu embryí sledujeme dlhšie, po dobu 5 až 6 dní, hovoríme o tzv. Predĺženej kultivácii embryí. Táto predĺžená kultivácia embryí slúži na selekciu, teda na výber embryí, ktoré sú v poriadku a teda vhodné či už na transfer, respektíve na mrazenie a úschovu do budúcna, alebo nie. Pretože druhú skupinu tvoria embryá, ktoré z nejakého dôvodu nie sú v poriadku a teda nie sú vhodné či už na transfer alebo na zmrazenie a úschovu do budúcna. Ide o skupinu embryí, ktoré sú napríklad zastavené v delení. Predĺžená kultivácia slúži teda na selekciu, na taký prirodzený výber embrya alebo teda skupiny embryí, ktorým sa venujeme do budúcna, či už v podobe transferu alebo zmrazenia.